8.29, počúvate Ranný Kiss s Peťom, no a v štúdiu mám aj nášho dnešného hostia, je ním košická speváčka Lina Majer. Dobré ráno ti prajem. Pripočúvajú. Ahoj, ako sa máš zatiaľ takto ráno? Ráno. Ale vyzeráš veľmi dobre, musím pochváliť. Nedávno si sa objavila v show Tvoja tvár z nepovedome. Ako všetci dobre vieme, dostali sa aj do veľkého finále medzi štyroch najlepších, k čomu ti samozrejme gratulujem. Ďakujem pekne. Čo hovoríš na tento úspech tvoj? Tak dobre, nie? Či? Ja myslím, že áno. Na to, ako to začalo, nepríjemne. No, boli tam nejaké isté komplikácie? To je pravda. Komplikácie boli, ale tak potom sa to tak nejak postupne vyriešilo a chvála Pánu Bohu do zdarného konca, takže no. Hurá. Bolo to akože náročné, alebo dalo sa to zvládnuť celá tá show? No bolo to náročné, tomu ver, že to bolo náročné. Ako. Musím povedať, že hlavne, no už od začiatku to bolo náročné a potom ten záver, tak to úplne bolo, že fúha. Psychicky asi aj fyzicky. Máš nejaké zážitky zo show, také povedzme, že vtipné, alebo s kým možno? Jeminky, ja musím povedať, že to bol zážitok na zážitok, tak ani neviem, že čo by som tak akože vypichla, lebo no to bolo celé zaujímavé od začiatku až do konca, od tých skúšok, od tých hodín spevu, cez tie hodiny tanca, až po samotný prenos, takže od kostýmovky, ako skvele sa človek cíti, keď má takú dvojitú vrstvu, akože tuku na sebe, napríklad, keď som bola tá Adele, tak to ako bola úplne, že sranda, ešte keď tam horúco, nedá sa v tom dýchať vôbec. No to áno, to si neviem predstaviť. A čo sa ti stvárňovalo najlepšie alebo najhoršie na druhej strane? Ktorá postava? Asi tak najmenej mi hovorila niečo tá Donna Summer, popravde. Donna Summer. To bolo také, neviem, mne tá hudba, akože chápem, že to bolo proste také hit rokov minulých, ale no. Nejak som tam... Veľmi si sa v tom nevidela. Tanečníci boli akože dobrí, no tak. Ja som ťa videl ako Nia napríklad a vyzerala si dosť akože veľmi dobre. Skoro ako dvojník, jeho. Tam sme mali dobrú srandu, to si pamätám zrovna to kolo, lebo tam tá Vicky Valuchová bola zase ako ZZ Top, tak sme sa strašne smiali zo seba, že no, že ale vyzeráme. Ona s bradou, ja holá hlava, takže... Vyzerali ste naozaj všetci veľmi dobre, ešte si tam hrala, myslím, že Beyoncé, Michaela Jacksona si napodobňovala, respektíve imitovala. No, také, že... veľké ikony, takže no. To ja dúfam, že všetci, ktorí to pozerali, tak to brali s istou dávkou humoru a nadhľadu, pretože ja by som si v živote nedovolila tvrdiť, že sa dokážem akože ich napodobniť, proste to podľa mňa tak zanechať možno trošku, hej, ale to... Áno, myslím, že sa ti to podarilo. Že... To je hlavne show, takže... Určite áno. My s Linou Majer budeme pokračovať aj o chvíľočku, zatiaľ si zahráme jej veľký hit, bude to skladba This Time, nech sa dobre počúva, 8 hodín 32 minút. Lina Majer, This Time, to ste počúvali v Rannom Kisse a Lina Majer je aj u nás naživo v štúdiu. Ešte raz vítaj u nás. Ahoj, pekné ráno. Čo môžeme od teba čakať v blízkej budúcnosti? Ja mám takú zákulisnú informáciu, že budúci týždeň by si mala natočiť nový klip. Neviem, či to je pravda. A dobrú máš informáciu. No, super. No, práve tak doľaďujem ešte posledné detaily, lebo pesnička už je hotová. Ale chcelo by to nejaký vizuál, takže už sa tak veľmi schyľuje k tomu, že sa to tak aj stane, no. Aha, super, nevieš povedať asi, kedy to tak bude. No, tak ja... Alebo necháme sa prekvapiť. Ja dúfam, že čo skoro, že čím skôr, tak samozrejme záleží, potom ešte sú nejaké postprodukčné veci. Jasné. Takže natočiť je to jedna vec, druhá vec je to ešte postprodukcia a tak ďalej. Ale môžem prezradiť, že tá tvoja tvár dala vzniknúť... zaujímavej spolupráci, ktorá možno sa ukáže aj v tom klipe. Á, tak sme všetci zvedaví. No. A aké budeš mať leto, ešte mi tak povedz. Leto bude také viac asi pracovné, mám pocit, ale určite by som veľmi rada vypadla aspoň tak na týždeň niekde, keď sa podarí k moru, to by bolo moru, skvelé. No. Jo, už sa tam vidím. Tak dúfam a držím ti palce, že sa tak aj stane, že niekam pôjdeš. No mám tu ešte otázku od jednoho poslucháča Martina, ktorý nám napísal, počúvaj, dobre, že si jeho platonická láska, že ťa sleduje, ale akože tvoju kariéru, myslím, pozdravujem, Martina, no. Ahoj. Nie je stalker, no a pýta sa, že či ho nechceš. Taká jednoduchá otázka. A čo mám povedať teraz? Neviem, je to už na tebe. Tak pozdravujem Martina a
A pozdravujem. Tak pozdravujeme. A želám pekné ránko. Že ma, zaskočil si ma a ja neviem, čo mám povedať teraz. No. No tak aj to je celkom dobrá reakcia. Určite bude Martin spokojný. Na záver ešte jedna otázočka. Prečo miluješ východ? To sa pýtame každého nášho hostia. Ok, tak jednak, že som sa tu narodila. A tak ja neviem, mám to tu rada proste od Košíc až po... Kde začína a končí východ. Ospravedlňujem sa moju absolútnu výrečnosť ráno, ale ja som absolútne ranné vtáča, takže... To je v pohode, všetci sme... Môžete to aj počuť. Všetci sme tak ledva prebudení. Ďakujem ti, že si aj napriek tomu, že si ranné vtáča, prišla sem k nám ráno do štúdia Rádia Kiss. Prajem ti pekný deň, pekný zvyšok dňa a nech sa ti darí v budúcnosti. Ďakujem pekne. Maj sa fajn. Všetkým. Milujeme Vých. Rádio Kiss. Rádio Kiss.